Uži si najkrajšie výhľady bezpečne s aplikáciou Horská záchranná služba. Pomoc si privoláš jedným tlačidlom. Automaticky zdieľaš svoju polohu so záchranármi. V prípade núdze môžeš komunikovať prostredníctvom chatu alebo videohovoru. Máš prehľad o počasí, výstrahách a teréne. Upozorní ťa na nebezpečenstvá v lokalitách, ktoré plánuješ navštíviť. Uzatvoríš si v nej poistenie do hôr. Využiješ ju nielen na Slovensku, ale aj v Česku, Rakúsku a Maďarsku. Nová funkcia Aniel strážny ťa pomôže nájsť, keď si už nedokážeš privolať pomoc sám. Aktiváciou tejto funkcie bude aplikácia počas doby, ktorú si určíš, uchovávať 3 posledné body tvojho pohybu. V prípade núdze tak budú mať horskí záchranári a tvoji blízky informácie o poslednom pohybe, čo zabezpečí rýchlu pátraciu akciu. Aktivovať si ju môžeš v miestach záujmu alebo v knihe vychádzok a túr. Aniela strážneho môžeš používať nielen na Slovensku, ale aj v Česku a Rakúsku. Stiahni si zadarmo našu apku Horská záchranná služba a budeš v pohode. Generali, hrdý partner aplikácie Horská záchranná služba.